My sa najskôr poďme pozrieť na zostavu hostujúceho trénera Ivana Galáda. Skúsený lodivod posiela do brány opäť mladého Matúša Slávička, hrdinu toho 14. kola, ktorý chytil penáltu proti Ružomberku. Pred ním tradične kvarteto v obrane, zľava s 12, dnes aj s kapitánskou páskou Holúbek, 15, uzdravený Stojsavlievič, so 14 je tam Bondarenko a Nax. Opäť ho chcú ale domáci vojaci preveriť z ľavej strany Zahumenského, centrovaná lopta pre 16, tam je veľa priestoru a hlavne Rimarenko, ale dáva priestor na krídle a Dukla môže ísť do kontry. Slebodník z ľavej strany mu zabieha, síce Zahumenské, ale bral to na seba. Otočil ťažisko hry opäť do krídla cez Holúbka, tu je veľmi zlá prihrávka od Holúbka na Stojsavlieviča, ktorú Rimarenko trestá. 25. minúta, už druhá hrubka v defenzíve AS a toto už je gólové. Rimarenko a jeho 6. gól v sezóne. Aktívny pres tú situáciu, bol tam aj faul, ale pokračuje porenechaná výhoda. Kolbica pre Mikulaja, ten bude páliť z otočky. Trnavský vyráža. Lukáš Mikulaj pri svojom debute v základe mohol byť gólový a vyrovnať. Rimarenkov streľaný center, Sláviček neboxoval, prázdna brána, je to 2-0. Zahumenský na opačnej strane úplne voľný. Takže borec, ktorého sme skôr možno odhadovali, že bude centrovať tú štandardku, že by to svojou ľavačkou mohol brať, si povedal, že sa ponúkne radšej aj na prípadne odrazenú loptu a top. Opäť vysoký center, na ktorý naskakoval Zahumenský, ešte dotlačená lopta do siete, Ľubomír Wilweber tam bol. Tak na Štiavničkách, polčas ako Spartesu a 3-0. Slávičkovi, teda veru spoluhráči nepomohli. A opäť gólová štandardka pre vojakov. Toto sa Marek pribrzdil hrou na zemi, ale stále Sandej. Má to náročné hrať sa s tou loptou na náročnom teréne, ale prichádza reakcia a gólová od Lukáša Mikulaja. Pár sekúnd po inkasovanom góle Lukáš Mikulaj s parádnym gólovým momentom pri svojom premiérovom štarte v základe, to o čom sme dnes hovorili. 19-ročný hroťák a vysoký 190 cm útočník, ale napokon to bolo preústené. Slebodník má veľa priestoru v 16, ale mierí iba do Lukáša Skovajsu. Ešte Slebodník. Dostal sa k odrazenej lopte aj cez Stojsavlieviča, Šikulov center, tam sa položil Pišoja. Sláviček teraz drží Trenčín nad vodou, lenže tu je ešte Richtárech. Tomu nedovolil vystreliť Fiala, si zbieha aj Pišoja, ale Trenčania dobre dostúpili, lenže táto petička bola veľmi šikovná. Rimarenko s koncovkou. Ibrahim opäť odzbrojený od lopty, spoza neho vyletel aj Hlinka, jeho prácu dokončil Považanec. No a dokončí tú akciu Dukly bude chcieť Rimarenko a je dvojgólový! 60. minúta na Štiavničkách, 4-1. A dvojgólový Martin Rimarenko, ktorý dáva jasný prst hore na známosť toho, že tá gólová akcia prišla po parádnej hĺbku. No a hráči Dukly naďalej vypájajú tú rozohrávku Trenčanov a môžu ísť za ďalším gólom. Aj Slebodník je gólový! 5-1. Tak, snehová nádielka pod Urpínom a gólová nádielka v trenčianskej bráne. Samira Bensa. Rimarenko tentoraz s vyššou loptou. No a lopta na bližšie želiar. Donkor sa tak vysunie na hrot. Slebodník pri odrazenej lopte. Našiel Rimarenka, ktorý ide za hetrikom. 77. minúta, už sme mysleli, že aj dres pôjde dole, ale nie. Dole ide jeho gólová sedmička, otáčame ju na osmičku. Dnes 6., 7. a 8. gól v sezóne pre Martina. Viac sa už hrať nebude. 90 minút je za nami a Michal Očenáš končí súboj, ktorý si nielen hráči, ale aj fanúšikovia Dukly na Štiavničkách